Mojím poslaním je inšpirovať ženy k životnej zmene a sprevádzať ich umením byť sama sebou. Som Marta Vacho. Svojimi odporúčaniami a radami som pomohla už mnohým utrapeným ženám, ktorým stroskotali vzťahy alebo sa ocitli na psychickom dne z iných dôvodov. Sama som prešla ťažkým životným obdobím, rôznymi životnými lekciami. Postupne som sa vzdelávala, zavádzala do života nové veci a to všetko som spojila, aby som svoje expertné know-how mohla odovzdať tým, ktoré to potrebujú. Som autorkou 3 e-bookov, ktoré spolu s mojím príbehom, mojimi článkami nájdete na stránke www.martavacho.sk. Pred niekoľkými rokmi som oslavila 50-ku, teším sa zo života, som fit a vrelo môžem odporúčiť všetkým ženám jeden citát slávnej ženy, ktorá raz povedala: život ženy začína po 50-ke. Ja s tým súhlasím, len dodávam, ak máte o 20 menej, nečakajte do 50, budete mať náskok. Život totiž to treba žiť, nie preplakať.